Každý rok 14. novembra sa pozornosť verejnosti upriamuje na otázky rozšírenej civilizačnej choroby diabetes mellitus. O tomto ochorení vedia svoje aj na základnej škole Jana Amosa Komenského v Seredi a preto sa snažia klásť dôraz na informovanosť i prevenciu. Na základnej škole Jana Amosa Komenského v Seredi majú piatich diabetikov a preto sa vedenie rozhodlo zorganizovať podujatie, na ktorom sa dozvedia o tomto ochorení viac aj ostatní žiaci. Keďže 14. novembra je Svetový deň Diabetes mellitus, tak sme sa rozhodli spolu s inkluzívnym tímom spraviť takúto akciu. Je to taká interaktívna akcia pre žiakov, aj učiteľov, aj ostatných zamestnancov školy. Sú tu rôzne stanovišťa, ktoré si deti prejdú a dozvedia sa viac o cukrovke. Vedenie školy sa snažilo informovať žiakov i učiteľov aj o tom, ako sa dá tomuto ochoreniu predchádzať. Na tomto mojom stanovišti tu meráme predovšetkým hladinu cukru v krvi, robíme to len u dospelých, pri zamestnancov školy. Vysvetľujem im, čo je to meranie cukru, čo je to glukomer, ako sa používa, čo sa ďalej robí, keď je vysoká alebo nízka hladina cukru. Informujem celkovo o tom ochorení, aby tie deti mali prehľad. Upozorním na to, že to nie je ochorenie, ktorým sa len rodíme, ale že to je ochorenie, ktoré môžeme získať a to hlavne tým spôsobom výživy, ktorú vlastne dávame tomu telu. Teraz si trošku možno aj prehodnotila to, že ako sa strahuješ ty, že budeš trošičku si dávať pozor na to, čo papáš? Určite, že budem viac jesť zeleniny a ovocia a nielen sladkosti. Čo si sa teda dozvedel? Že koľko majú nápoje kociek k cukru? Napríklad taký džús mal najviac, 100% a najmenej mal malinký džusik, ten mal iba 5 tých malých cukrov. Keď má niekto cukor, že 10, tak by mali ísť doktorovi. Žiaci mali na interaktívnom podujatí možnosť zistiť, či majú denný prísun živín nastavený správne a čo by mohli do budúcna vo svojom jedálničku vylepšiť. Zadávame do tabulky, že čo sme včera vlastne jedli a nám to potom vyhodnotí, že či to je dobré alebo zlé. Podujatie sa na škole zorganizovalo aj v rámci týždňa tolerancie, ktorú si treba neustále pripomínať, hlavne pri ochorení, akým je cukrovka. Myslím, že sa dozvedia všetky deti, ktoré okolo nich žijú, čo je to za choroba a ako je predchádzať a hlavne ako sa k týmto deťom chovať. polerovať ich a rešpektovať a uznať im tú chorobu vlastne, že majú to ťažšie ako deti, ktoré nemajú diabetes. Petra Sabová, Televízia Krea.